Nikdy neinštalujte ozubený pílový kotúč na uhlovú brúsku. Je to veľmi nebezpečné, ak ho musíte použiť. Vyberte si profesionálny pílový kotúč bez zúbkovania, s fragmentmi zliatiny. Pri rezaní nedochádza k dymu, zčernaniu, odrazu a rezná plocha je hladká a plochá. Dokonca aj sekundárne leštenie je uložené. Používa proces zvárania olova, kruh je plný kvalitných diamantov. Pri rezaní je menej prachu a rýchlo sa rezá, či už ide o rôzne keramické dlaždice s vysokou tvrdosťou, mramorové doskové sklo alebo plastové rúry, tyče z uhlovej železnej ocele sa ľahko používajú. S týmto novým typom kompozitného multifunkčného rezacieho kotúča sa zlepšila efektivita práce v spojení s viacerými otvormi na odvádzanie tepla okolo. Suché rezanie bez pridania vody robí rezanie presnejším a presnejším. Špecifikácia je 100 hviezdička 20 hviezdička 35. Je možné použiť uhlovú brúsku na mramorové stroje, používa sa pílový kotúč so šmidľovými časticami a rezný materiál je bezpečný a šetrný k životnému prostrediu, má širokú škálu aplikácií. A nezrúti magnetizmus a nezrúti hrany. Je kovaný z jedného kusu a je ostrý a odolný. Je vhodný, či už ho používate na priemyselné alebo domáce použitie.